Dokážeš si predstaviť, že v krajine sa všetky oficiálne veci musia riešiť úplatkami? Že pri policajnej kontrole nerozhodujú pravidlá, ale hotovosť? Sú na svete miesta, kde korupcia nie je výnimkou, ale súčasťou každodenného života. Teraz ti ukážeme 10 najkoruptnejších krajín na svete, kde štátna správa a oficiálne inštitúcie sú úplne presiaknuté korupciou. Zoznam je založený na indexe vnímania korupcie, ktorý každoročne zostavuje Transparency International. Tento index meria čistotu verejného sektora jednotlivých krajín na 100-bodovej škále. Čím nižšie je skóre krajiny, tým je považovaná za koruptnejšiu. Zoznam nezohľadňuje iba konkrétne prípady korupcie, ale aj to, ako veľmi považujú miestni obyvatelia a odborníci danú krajinu za koruptnú. Najhoršia situácia je v tých štátoch, kde sú úplatky, politické ovplyvňovanie a miznutie verejných prostriedkov úplne bežnou vecou. Sudán zaujíma 10. miesto na korupčnom zozname s 15 bodmi, čo jednoznačne ukazuje na politický a ekonomický kolaps krajiny. Sudán už 10 ročia zápasí s politickou nestabilitou a v posledných rokoch vojenské prevraty a ozbrojené konflikty úplne skomplikovali fungovanie krajiny. Vodcovia pri moci smerujú štátne príjmy do vlastných vreciek, zatiaľ čo obyvateľstvo krajiny upadá do čoraz väčšej chudoby. Ľudia sú nútení platiť úplatky aj za základné služby. Jednoduché vybavovanie, ako napríklad získanie nového občianskeho preukazu, môže trvať týždne alebo dokonca mesiace, pokiaľ osoba nie je ochotná dať úplatok úradníkovi. Policajné opatrenia sú tiež otázkou peňazí. Ak sa niekto dostane do problémov, často nezáleží na spravodlivosti, ale na tom, kto dokáže zaplatiť viac policajtom alebo úradom. Na 9. mieste je Nikaragua, ktorá má 14 bodov na korupčnom zozname. V krajine systém čoraz viac naberá diktátorský charakter, kde sú opozičníci potláčaní, tlač je cenzurovaná a voľby sú vopred rozhodnuté. Súdna moc nie je nezávislá. Všetky rozhodnutia ovplyvňuje politická elita. Voľby pravidelne manipulujú, aby zostali pri moci vedúci predstavitelia. Pre obyčajných ľudí predstavuje vybavovanie úradných záležitostí vážnu prekážku, ak nemajú správne kontakty alebo dostatok peňazí na úplatky. Štátne dotácie a podpory často dostávajú len osoby lojálne k politickému vedeniu, zatiaľ čo nezávislí alebo opoziční občania sú diskriminovaní. Na 8. mieste sa nachádza rovníková Guinea, ktorá sa dostala na zoznam s 13 bodmi. Táto krajina je jedným z najväčších producentov ropy v Afrike, avšak väčšina občanov žije v hlbokej chudobe. Príjmy z ropy nejdú na rozvoj infraštruktúry alebo štátnych služieb, ale financujú luxusný životný štýl politickej elity. Prezident a jeho rodina žijú v obrovských palácoch, zatiaľ čo zdravotnícky a vzdelávací systém v krajine skolaboval. Štátni predstavitelia posielajú verejné peniaze na zahraničné bankové účty a korupcia prebieha úplne otvorene v najvyšších kruhoch. V rovníkovej Guinei každý vie, že vedúci kradnú, ale nikto proti tomu nemôže nič urobiť, pretože systém takto funguje. Na 7. mieste je Eritrea, ktorá taktiež získala 13 bodov v indexe korupcie. Krajinu ovláda vojenská diktatúra, kde neexistuje skutočná sloboda tlače, opozícia ani nezávislé súdnictvo. Eritrea je jednou z najizolovanejších krajín na svete, kde ľudia majú len obmedzený prístup k zahraničným informáciám. Štátne inštitúcie sú úplne pod kontrolou vlády a korupcia preniká do všetkých úrovní života. Ľudia sa môžu v školstve a na pracoviskách posunúť vpred iba s pomocou konexií alebo úplatkov. Zahraničné pomoci využívajú vedúci na svoje vlastné účely, zatiaľ čo väčšina ľudí žije v hlbokej chudobe a má len obmedzený prístup k základným službám. Na 6. mieste sa umiestnila Líbya, ktorá sa s 13 bodmi dostala medzi najkorupčnejšie krajiny sveta. Líbya bola kedysi jednou z najvyspelejších afrických krajín, ale za posledné 10 ročia po páde Kadáfiho režimu upadla do úplného chaosu. Ozbrojené skupiny a milície ovládajú krajinu podľa vlastných zákonov a politická moc sa neustále mení. Príjmy z ropy využíva politická elita, zatiaľ čo značná časť obyvateľstva z týchto zdrojov neprofituje. Polícia a armáda nechránia bezpečnosť občanov, ale tých, ktorí im zaplatia najviac. Doteraz sme už videli nesmiernu mieru korupcie.
Ale teraz prichádzajú krajiny, kde politici doslova kradnú miliardy, voľby sú sfalšované a bežní ľudia sa bez úplatkov sotva vedia vybaviť. Ktorá krajina je najskorumpovanejšia na svete? Poďte s nami a uvidíte. Jemen je na 5. mieste medzi najskorumpovanejšími krajinami sveta, 13 bodkov. V krajine už dlhé roky zúri občianska vojna a situácia sa odvtedy nezlepšila. Centrálna vláda prakticky prestala existovať a ozbrojené skupiny ovládajú rôzne časti krajiny. Každodenný život ľudí prebieha v neustálej neistote a korupcia úplne preniká systémom. Pre ľudí verejné služby takmer úplne zanikli a za najzákladnejšie veci je potrebné platiť úplatky. V krajine sa všetko točí okolo nelegálneho toku peňazí a bežní ľudia sú obeťami tohto systému. Na 4. mieste je Sýria, ktorá sa s 12 bodmi objavila na zozname korupcie. Krajinu už roky súžuje občianska vojna a štátne inštitúcie úplne zanikli fungovať. Krajinu riadi diktátorská vláda, ktorá kontroluje všetky hospodárske odvetvia a značnú časť verejných financií využíva na vlastné účely. Verejné služby sú úplne v troskách a občania sú nútení za všetko platiť. Ľudia bojujú aj o každodenné živobytie a korupcia sa preniká do každej oblasti každodenného života. Pokračuje. Na 3. mieste sa nachádza Venezuela, ktorá sa 10 bodov dostala medzi najskorumpovanejšie krajiny sveta. Krajina má obrovské zásoby ropy, ale to sa na kvalite života občanov neprejavuje. Vidno. Inflácia vystrelila do nebies a venezuelská mena takmer stratila svoju hodnotu. Politická elita ukradne všetky ropné príjmy, zatiaľ čo ľudia dennodenne zápasia o základné potraviny a lieky. Regály obchodov sú prázdne a obyčajní ľudia stoja hodiny v rade na bochník chleba alebo fľašu mlieka. V krajine prakticky neexistuje fungujúca ekonomika a každý, kto môže, sa snaží utiecť z krajiny. Na 2. mieste je Somálsko, ktoré je s 9 bodmi jednou z najskorumpovanejších krajín na svete. V Somálsku neexistuje skutočná centrálna vláda a rôzne časti krajiny kontrolujú vojenskí vodcovia a ozbrojené skupiny. Zákony nevytvárajú oficiálne orgány, ale ozbrojené milície a ľudia žijú v úplnej neistote. Najväčším odvetvím v krajine je pirátstvo a nelegálny obchod so zbraňami. V Somálsku vojvodcovia otvorene obchodujú so zbraňami a drogami, zatiaľ čo občania nedostávajú základné služby. Zdravotná starostlivosť neexistuje a ľudia musia stáť v rade aj na vodu a jedlo. Somália je jedným z najnebezpečnejších miest na svete, kde ľudský život má malú hodnotu a kde jediným zákonom je právo silnejšieho. Yoga? Na 1. mieste je Južný Sudán, ktorý je s 8 bodmi najskorumpovanejšou krajinou na svete. Krajinu sužujú neustále občianske vojny a vnútorné konflikty a štátne vedenie riadi všetky ekonomické odvetvia. V krajine značná časť štátnych peňazí končí na zahraničných bankových účtoch, zatiaľ čo ľudia hľadujú a žijú v biede. Korupcia tu nie je len charakteristikou politického vedenia, ale je prítomná na všetkých úrovniach každodenného života. Dokonca aj na jednoduché vybavenie záležitosti je potrebný úplatok a pre ľudí sú všetky štátne služby nedostupné, ak nie je vhodný. Spojenie. V krajine neexistuje skutočný právny systém a obyvatelia sú úplne vydaní na pospas politickej elite a vojenským vodcom. V týchto krajinách korupcia nie je len problém, je to samotný systém. Čo si myslíte, v ktorej krajine je situácia najhoršia? Napíšte v komentároch. Ak sa vám video páčilo, podporte nás prosím lajkom a prihlásením na odber.